v dnešnej epizóde uvidíte. Gluk, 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 gluk. No poď. Kam mám ísť? Jaj. Dobre, to je jedno. Chytá za ruku. Držím ti sekeru. Tvrdú kamenu. Takže... welcome in another episode of Racism Craft, where we are racing racists. Only one. Stihli sme urobiť celý chunk šachovnice. Vyhral som samozrejme šachy. No ja som lepší šachista. Lumi zozelenal závisťou, posral sa a tam sa vycikal dozadu. Yes. A mám kamenné kladivo. Pozor. To má pořádanie vhodnej pro deti a mladistvá. Takže deti vyčúrať pomodliť a spať. No inak, náhoda? Ja myslím, že nie. Sme na pol cesty tam. Už sme vlastne tam. No. Máme čiernu, bielu, hnedú, čo ešte žltú potrebujeme. No. Zrieť trochu No, hnedú a dobre. máš žltú. No tu je taká žltá. Tvoj skin je taký ochcaný, ináč, Phil. Tvoj? Či môj? Tvoj. Akože tvoja hlava. Čak sa kúkni na túto. No ja by som mal mať žltú hlavu. No, však kríkam ochcaný. No pardon. Aha, už sa vidím, hej, chápem. No, máš taký ochcaný fade. Masívny. To si zapamätám. To byla ninja referencia. V žiadnom prípade... Počkaj, z tohoto by mohla byť biela. Počkaj, dobre, tak poďme už niečo ďalej robiť. Nebudeme tu furt Či? iba Bielu už máme? Však z bielu sme začínali, ne? Alebo z čierno. No, toto je Ne, bezfarebná, toto není ani biela, ani čierna. Bielu sme dostali ze Silken. Jaj, áno, jasne. Tak daj tam wormov. Silk wormov tam dáme. Jakože worm strom mám z chill sprite? Jop. Nech máme stringy. Nebylo na tom hnedem více oných leaves? Asi ne. Presne takto máme my rozširovať rasizmus. Ja 41 form. Už máme hnedú. Zelenú. Bielu, zelenú. My musíme odemknúť tie farby. Ne, Luka, to je rasizmus craft, chápeš? Proste my Máš musíme... ešte hnedú, prosím ťa? Prosím, nepýtaj sa, kde tie torčky boli. Nejsou hnedé. Sú? My ich nemôžeme postaviť na tie spodné bloky. No samozrejme, lebo tam sa nič nebude ani spavnovať. To civiliza na dyši. Template board, aha, počkaj. Jasne, takto sa získavajú templatey. Som nad tým rozmýšľal. What? No z toho robíš ten silent gear. Hej. Yep. Myslím, že je celý Čítam strom si tu urobený. task. Dobre to máme. Use a crucible to melt leaves or saplings to get water. Crucible ideme urobiť, OK. Crucible, tak. To sa nepíše crucible, či? Crucible. To je crucible, áno. Ale ja si z toho robím srandu. Dobre, už by mělo byť všetko infested. Hnedá. Ten cykel na Crucible. to nefunguje. Tak, To je scan. bohužiaľ, no. To už nejsú listy, to už je tá. Silk. No,
tak funguje v realite? Asi ne, co? No, väčšinou to zbierajú hnedí ľudia, lenže tu nemáme farby ešte. Nebudu si dát hnědý skin, ne, Sebo? Vieš čo? Len kvôli tomuto. Máš silk. Ďakujem, dobrá víla. Poď. A mám všetky logy prekraftiť? Urob Ne, počkaj, môžeš. No, prekraftil som väčšinu. Ja to tu chcú zväčšiť. Kľudne to zväč, jasne. Oni tie točky horia na hnedo, ak si to všimol. Počkej, tu sa dá staviať aj takto? Aj pod to by si mal byť schopný stavať. To je geniálne. Poď mi pomôcť. Ja som sa stratil v tom, jak to chcú staviať. Wow. Tak, ďakujem. Počkej. Dobre, toto dám raz, dva. Čiže toto dám raz, dva. Raz, dva. To som nechcel. Tak? No, to je symetrické. Raz, dva. Raz, dva. Čiže tu bude raz, dva. Tu bude raz. Ja som vedel, že to trvá nejak moc dlho. Co trvalo moc dlho? Božia ruka. Yes. Dúfam, že to je symetrické. Není! Som ti pokradal. Chcel by to čestku. Alebo barel. Mala by tam byť možná urobiť. Počkaj, čiže v colorless craftingu môžu craftiť skôršie. Chest. On to vykraftilo rovno 4? Neviem. Budeme mať levitujúci čestky. Nádhera. A Doma by som si želal levitujúcu čestku. sophisticated Dobre. storage. Počkaj, prvá vec, jak to, že môže vyskočiť 1,5 bloku? Jak je to 1,3/4 alebo koľko? Alebo 1,4? A druhá je, proč sa nespojili tieto čestky sebou? Pretože si jednu postavil na zem a druhú si postavil na to. Keď ju znišíš a nebudeš mi behať pred sekerkou, tak sa dá spojiť. Colorless seeds? Na co sú seeds? Typni si. Ja neviem. Na oplodnenie matky zeme. Čo asi? Mám brown lock, keby si chcel. Áno, to potrebujeme. Počkaj, strict lock to... Môže prekrastiť na... Nemôže. Dobrčíc, v čom sa robí ten crucible? Na co chceš crucible? No však vodu potrebujeme.
sa dá dosť rýchlo staviať. Ďakujem. Aha, tu je color Jo. less crucible eye. Zle som sa pozeral, moja chyba. A co mám dá, co ideš dát do Crucible? Saplingy? Tam z toho to robíš zo saplingov a z leavesov zem, dirt, a z toho to robíš vodu. To tam vidíš aj hore Millibucket. napísané. Jo, potrebuješ 1000 milibucketov na jednu vodu. Mám drevený kyblík. To má aj heat hodnotu? Jo, vieš tam aj roztopiť kameň na lávu. A čím väčší hit je, tým viac vlastne pretavuješ. Tým rýchlejšie. Oh no. Trošku som si pápal. Mám to ešte Prosím? zväčšiť sebo? Alebo to mám Jo, zarovnať kľudne. do štvorčeku? Kľudne do štvrta. To nechám na tebe, ale nemusíš sa ma pýtať. Mne sa to nelúbi takto, jak to je. Musí to Tak ísť to do urob do štvorca. štvrčeka. Bude to štvorčeku. Ja môžem spraviť limited barrel 4. Ty tu môžeš Wow. limitovať barely na 4 sloty? Neviem, o čom hovoríš, ale asi áno. Ja aj ne, limit barrel to je z modspacku, alebo teda kopírka z modspacku Sophisticated Storage, to je vlastne barel, do ktorého vieš natiahnuť 1 až 4 veci do veľkých množstiev, čo ja viem. V jednotkovom ich vieš mať 1024 a v štvorkovom vieš mať 4 veci po 256. Chápem. Aspoň sa tak tvárím. Yeah. To sú jak proste z Arku tí Infinite Storage, hej. Jo, presne. Presne tak. Hej. To spadne do vojdu. Keď spadnú do vojdu, tak umrem? Áno. Zas tak dlho si Minecraft nehral? Tak ja som nevedel. No, mne sa zdá, že som videl nejaký modpack, kde keď spadol z do vojdu, tak ťa to hodilo hore, keby iba. To bol... Poznám taký, volal sa Galacticraft, tuším. A to si bol vlastne na páse asteroidovom, že keď si padol dole, tak si sa objavil hore. Že Void tam nebol, ale bolo to strašidelné prvýkrát padnúť do Voidu v tej hre. Si pamätám, to som ešte na strednej som to hral s kamarátom a nevedeli sme, jak sa máme dostať z toho asteroidového pásu, lebo my sme ho prešli fakt celý, to tak veľkú mapu sme mali prebehnutú a nikde neboli plány na lepšiu raketu. Čiže my sme si proste cheatli a išli sme na Zem. A až potom na konci sme zistili, že vlastne Zem je endgame lokácia. Ty máš obehnúť všetky planéty a potom až sa dostaneš na Zem. Tak my sme išli úplne hore nohami. Ja, reverzne ste hrali ten modpack. Fréry. Myslíš, že tady nemôže byť, alebo teda môže chýbať ten questbook iba kvôli tému, že to hráme na multiplayer? Alebo teda na servery? Ne, na multiplayer to je jedno. Len ten taskbook je tak jednoduchý podľa mňa, že nemáš prečo mať ten nomaj questový tento. Jo. Bráško, to vyzerá ako veľká šachovnica. Alebo Je to kuchyňa. no. Jak taká tá 4D šachovnica, víš, kde hrajú 4 hráči naraz. No, aha, už to chápem. Ty si vieš odklikať tie miesta. Aha, chápem. A keď otvoríš crafting, tak ty tam máš na boku rôzne časti. Ty si vieš podklikať, že čo chceš.
Jasne, tam máš aj tie hnedé veci, tam sa dá urobiť ten hnedý barel. Ježiš, to mi nedošlo skôr. Aký je rozdiel medzi hnedým a Campfire. nefarebným? No, normálne žiaden. V našom svete je obrovský. Prečo? Lebo sme rasisti. OK. Som rád, že sme sa pochopili. Je to rasist craft, čiže musíme. Ježiš, Ty teraz tu to robíš ľudia budú bordel. hľadať. Jo, robím. Pozeraj. Jo, vlastne môžeme tu asi radšej spraviť toto. Ten kurňa. Tak tu je poradný bordel. Ten colorless crafting table, to je strašná jazyková hatlamatlanina. Tak si ten Japonák, vieš zahodiť, ten už nepotrebujeme v podstate, vieme používať ten hnedý na všetko teraz. Ako mám vyhodiť do vojdu? Ale ne, však Keď počkaj, chceš. ty nevíš používať ty... Vieš, otvor ho a na boku máš tie, čo si vieš preklikávať. No dobre, ale víš tu rozkraftiť to, ne? Aj ty colorless? I don't think so. Myslím, že hej. No práve, že nemôžeš. Nemôžeš, no. Vráť ten normálny, ty žide. Však je v truhle, ja ho nemám. Okay. Nechaj ešte ten černo-bílý. Ešte ho treba pofarmiť. Tak ho osaď do zeme. Posun ich o jedno nižšie. Si zás náročný. Ja viem. Aspoň máš čo robiť. Aspoň čo je počuť v tom videu. Ty more, už máš hnedu a nemám co robiť. Teda mám co robiť. Tak si prečítaj knížku. What? Máš sekerulmy. To nikto neví. Daj mi. Nedám. Nice. Máš reálne drevený bucket? Jo. To je A dosť jak žebrácky. myslíš, že vyzeral prvý bucket? Nej medený? Ne, drevený s oceľovými, alebo teda so železnými tými okrajmi, aby bol zatiahnutý. Jo. Tak jak máš v studniach? No, nedá sa to nejak? Nenazýva sa to nejak? Nepočujem nič. Tak jak máš barely. Čím ťažíš listy? Pierce. Je. Máš drevené? V tom hnedom craftingu si vieš urobiť patterny na tie silent gear veci rôzne. Jo, myslel som si. To je 7, 8? Napršalo nám aj do colorless barelu. Ešte raz? Že prší nám do barelu. Však to je dobré. Jak spravím oný bucket? V craftingu neviem presne na ne. Myslím, že 3 wooden logy. Jo. Sa to celkom rýchlo naplňa. Chceme nejak extra moc vody?
Stačia nám 2 kibly kilmy. A vieme si urobiť nekonečnú vodu. Jaj. Čo? Kde? Čau, papi. Peso. Čau. Čo si dobehol? Čo vyšak? Ty, duty. Call of Duty. Kde sa máš na ščerte? O, tečie nám. Do barelu. Čože dobré. Čaká na jazdňu, zbíram tie bakety pomaly. Musíš spraviť pod tým full bloky, lebo včil to dáš, aký by na ten house slab, chápeš? No to je spodný house slab a ty proste zaplníš Ja iba druhú viem. kulku. Dobre. Lomi, pomoc! Padáš? Áno, Nepadaj. pomoc! Topím sa. Wow! Skoro som sa skydal. Pomoc! Topím sa. Ne, ja som dal bucket do bucketu. To je 0,5 milibucketu. Čo vymýšľaš, prosím pekne? Ja neviem. Proste som to posúval. No máš na konečný zdroj. Ja viem. Dobre, reálne ho asi na nič nepotrebujeme. Ešte jak dlho bude chčiať, prosím pekne. Neviem prečo, ak sme dostali modru, tak mám pocit, že je všetko ešte viac šedé. Je to možné. Ne, to včelek prší, tak je to masy, ale ja neviem. Jaj. A to nemohlo pršať skôr? To mi nehovor, že sme si odomkli dážď tým, že sme odomkli modru. Ne, to by bolo dosť crazy. Crazy? Ale ono pršalo aj predtým. Jaj, kebyže vieme. Dobre, to máme. To máme. Use campfire, to... takže campfire potrebujeme urobiť na to, aby sme dostali šedú a tým pádom cobblestone. No, čiernu máme. Bílu máme. Tu iba toľko fareb. Oni sa spojili tie craftingy dokonca. Zelenú máme a modrú máme. Change the To je color of a otvorku. sapling by using a dye. To máme. Lava. Use a barrel to create a door. Máme. Use colored planks to craft any color crafting. Jo, to máme. Use any dye on a stick to make color. To máme. Craft a crafting station to make recipes not available in the color crafting tables. Co je crafting station? Dívej to slnko. Čo s ním? Tak celý čas je také. Fakt? Jo. To si ešte ošiel. To co robíš? Je, že stripuješ logy. Nie, robím strechu. Lebo sa Strechu. bojím, že nám tu pozhasínajú veci nejaké. Pozasínajú. Jo. Príklad. Okay. A na tej streche sa nám budú spawnovať, víš co? Tak tam daj lanternku, ktorú máš v inventári. Nemám.
Jak to mám ako dočiahnuť, mi povedz. Vyskoč. A nač potrebuješ campfire? Chápem. Uvidíš. Nechaj sa prekvapiť. Lomi, kde sú všetky tie paterny, čo sme mali? Paterny? No, On ti zmizol? ale prečo zmizol? No pretože si z neho niečo vykraftil. Ale ja som z neho nekraftil nič. A z každého máš tak 4. Jaj. Však ty mám u seba. A prečo mi to nepovieš? Nej, tu máš lanternku. Tu máš 7. Ale ja nechcem lanternku. Ja som chcel paterny. Ja som myslel, že som ich dával do česty, ale nedával, no. Už som tam jednu dal. Dobre, tak ju znič, poď sem, zoberte paterny a klíkaj na ten campfire. 4 krát aspoň. S tými paterny. My pálime paterny? Jo. Dyk a ešte více kekre už to nemohol dať, že? Jo. Ja som sa na to urobil, keď som to udal len takú krev, vieš. To proste bolo treba. A God ma za to potrestal. Debil Karol. Debil Karol? Karel God. Gray. To je akože ten... hip-hopový spievák. Aj ty máš Byť Gray. stále mlád, to bych si přál, byť stále mlád. Neměli sme Grey celú dobu. My sme bez farby, nie šedej. Šedá má veľa odtieňov. Ako do človek som měli iba odtiene černej a bílej? Ne. Nemali sme žiadne odtiene. Dobre, potrebujeme 4 ash. Urobíš z toho cobblestone. To sme dostali light grey? I všetky odtiene šedej podľa mňa. A co s tam mám spraviť? Cobblestone. Z ashu? Mám 2. To máš jednu. To je jak dlho tu chčie. Hodne dlho, podľa mňa sme to odomkli tou vodou. Ono už chčelo aj raz predtým. Máš ešte jeden cobblestone, či Jo. obidva si... To už je profesná deformácia, totiž to som hral ten Realcraft. Tam nemáš normálne, že zberáš veci, ale musíš shiftnúť alebo na nej kliknúť pravým, aby si pozbieral veci zo zeme. WTF? Realcraft? Jo. Počkaj. No počkám. Si robíš srandu. Ne. Potom nic není. Ono to fakt funguje. Oni sú pospájané, tie stationy. Že fakt, že pospájané. Nechápu. Na to, aby som mohol urobiť toto kladivo, ktoré teraz budeš používať ty, som musel napojiť ten barel k tomu craftingu. A dole sa odomklo ex nihilo recips. Nie. Tie paterny máš u seba, daj mi ich všetky. Ctrl Q. Vyhodíš celý stack. Kontrol? Jo, keď máš veľa vecí, stlačíš Ctrl Q a vyhodíš celý stack. OK. Či už v inventári, keď na to pozeráš, alebo keď to máš v hotbare.
A keď podržíš kvéčko, tak natiahneš, jak silno niečo vystrelíš. Wow! Som čo zahodil log. Ja viem. A co mám robiť s tým, Heber? Poď sem. A rozmlať to. Poď ideš. To je štrk, výborne. A teraz ešte raz. Páči sa. Môžeš si To je odkliknúť. kokain? Máme piesok. Pekne. Teraz klikni na barrel s vodou, s tým pieskom, aby si urobil klej. Ešte raz. Zober ten piesok a klikni na ten barrel. Na barel, pravím. Jo. Klej. Oh! S sebou konečne uvidíš slajdu. Dobre, dovidenia. Majte sa, pán Farovo. Vidíme sa zase na budúce. U mňa. Dúfajme.